sobotu 17. februára Božie slovo nachádzame v druhej knihe Mojžišovej v druhej kapitole v prvom až 10. verši takto. Istý muž z Lévyho rodu si vzal za ženu dievča zo svojho kmeňa. Žena počala a porodila syna. Keď videla, že je pekný, ukrývala ho tri mesiace. Keď ho už ďalej nemohla skrývať, vzala papírusový košík, vymazala ho asfaltom a smolou, vložila doň chlapca a položila ho do trstiny pri brehu Nílu. Jeho sestra sa postavila obďaleč, aby sa dozvedela, čo sa s ním stane. Vtedy sa faraónova céra prišla kúpať do Nílu. Jej služobnice sa zatiaľ prechádzali po brehu. Keď v trstí zazrela košík, poslala svoju slúžku, aby ho priniesla. A keď ho otvorila, uvidela dieťa. Bol to chlapec a plakal. Zľutovala sa nad ním a povedala, toto je chlapec z hebrejských detí. Vtedy sa jeho sestra spýtala faraónovej céry, Mám ti ísť zavolať dojku z hebrejských žien, aby ti to dieťa dojčila? Faraónova dcéra jej odpovedala, choď. Dievča šlo a zavolalo matku dieťaťa. Faraónova dcéra jej povedala, vezmi toto dieťa, dojči mi ho a ja ťa odmením. Žena vzala dieťa a dojčila ho. Keď chlapec odrástol, priviedla ho k faraónovej cére. Tá si ho osvojila, dala mu meno Mojžiš a dodala, veď som ho vytiahla z vody. Žena, ktorá zmenila dejiny, patrí k ľuďom, ktorých by sme medzi hrdinou na prvý pohľad vôbec nezaradili. Nepatrí k vyvolenému národu. Svojim činom mohla viac stratiť ako získať a napriek tomu nezaváhala. Celý príbeh znie neuveriteľne. Nečakali by sme, že z tej rodiny vzíde niečo dobré. Sme naučení žiť v predsudkoch a s názormi. Keď raz niekto patrí do nejakej rodiny alebo skupiny, rýchlo si ho zaškatulkujeme a už nie sme schopní vnímať ho bez predpojatosti. Lenže tento príbeh nás núti premýšľať, ukazuje, že nestačí iba mať hotové názory. Že svet nie je čierno-biely. Faraónova dcéra vidí košík a nájde v ňom dieťa. Rýchlo si uvedomí, že patrí k deťom na smrť odsúdeným jej otcom. Je však dostatočne odvážna, aby prejavila súcit a predsa zmenila históriu. Jej príbehom nám Biblia pripomína, že aj tam, kde my predpokladáme zlo, to môže byť nakoniec inak. Že sa musíme snažiť rozpoznať a prijať dobro aj tam, kde by sme ho nepredpokladali aj v živote našich nepriateľov. Lebo aj o tých, ktorí stoja proti nám, trojediný Boh vie. Ako žena, ktorá zmenila dejiny. Hrdinka, o ktorej by to nik nepovedal. A to je skvelá inšpirácia do našich dní. Modlíme sa. Bože, ďakujem za každý prejav odvahy, ktorý pomáha v Tvojom pláne – Odpust, že málo myslím na tvoje plány a málo za ne s odvahou bojujem. Veď ma tvojim duchom, nech nesklamem a naplním úlohu, ktorú si pre mňa pripravil. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Eva Oslíková. Modlíme sa aj za církevný zbor Jabloňovce.